V nedeľu 22. júna sa v Holíči konala tradičná púť k Božskému srdcu Ježišovmu. Patrí k najvýznamnejším udalostiam holíckej farnosti, ktorá sa tu každoročne slávi už vyše 70 ročí. Aj tohtoročná púť začala na námestí svätého Martina. Mládež oblečená v krojoch niesla procesiové zástavy, sochy a symboly Najsvätejšieho srdca Ježišovho. Spolu s ostatnými účastníkmi, sprevádzanými kňazmi, prešli ku kostolu Božského srdca na námestí Mieru. Tu sa zhromaždili veriaci z Holíča, Popudinských Močidlian, Trnovca, Kátova Kopčian, Petrovej Vsi, Letničia a okolia. Svetú omšu celebroval páter Matúš spolu s kňazmi z holíckej farnosti. Vo svojej homílii okrem iného povedal, že sme ponorení do Božej lásky. Túto skutočnosť si niekedy možno ani neuvedomujeme a tento sviatok nám ju pripomína. Tak ako muž svojej žene a ona jemu, alebo rodičia deťom a deti zasa svojim rodičom. Podobne ako v predošlých rokoch sa na slávnosti zúčastnilo viacero detí a mládežníkov, ale aj dospelých v ľudových krojoch. Zachovávajúc tradíciu, niektorí z nich takto oblečení priniesli obetné dary hlavnému celebrantovi. Slávnostnú svätú omšu aj tentoraz prevádzali piesne v podaní členov chrámového speváckeho zboru v Holíči. V závere bohoslúžieb zaznela modlitba litánii k Najsvätejšiemu srdcu Ježišovmu. Na slávnosti sa spolu so svojimi manželkami už tradične zúčastnili aj predstavitelia mesta Holíč, primátor Zdenko Čambal a jeho zástupca Rastislav Caletka. Púť k Božskému srdcu sa tak aj v našom meste stáva oslavou Božej lásky k nám ľuďom, lásky, ktorá nás všetkých zjednocuje.